Bola Jojka v meste, vlastne bola, bolo tam to auto, pre túto reláciu moja mama varí lepšie ako tvoja, tak som sa tam prihlásil. Bez Jurka, no, zatiaľ. To mi to oznámil až potom neskôršie, že sme prihlásení. No hovorím, reko, blázon, reko. Potom mi to oznámil, ja som v Bratislave telefonicky, že prihlásil som nás na casting. Blázon, reko, to nedáme, reko. A poď, vyskúšame, reko, a dobre, však budeme, bude sranda. No, vás sme počuli, že ste novomestský showmeni, že v čom sa to prejavuje? Á, to... No, my sme takí, takí z rovnakého cesta, takí tlci, vieš? Úplne, ako, taký psychóza jemná. Psychóza, áno. My ideme na jednej vlne, hej, na jednej strune, máme rovnaký typ humoru, srandy a skrátka stretneme sa my dvaja okolo nás hľúčik ľudí a trepeme, tam sa smeje a to je... Takže tak, sme známi v meste, poznajú nás a vedia, že kde sme, tam je dobrá nálada. Ako ste sa zoznámili? Kedy to bolo? My sme sa zoznámili asi tak pred 18 rokmi v práci. To sme sa ešte nejako extrémne spoznali. Vedel som, že jaký si Juraj Šeben robí u nás kontrolora. Ale no a potom tak sme si, ako, sme si k sebe našli cestu, takže tak. Prvé pivo, druhé pivo. No, zistili jasne. Sme teda, že trepeme sme rovnaké somariny. No. No a tak už to išlo. Hej. No a ten humor si prispôsobujete aj za tie roky, že sa to nalepuje jeden od druhého, alebo ste už vtedy mali takéto spoločné črty? My napríklad, my si nadáme. Úplne hnusno. Úplne škaredo. Tí, čo sú vedľa, si myslia, že sa ideme pobiť a potom sa usmejeme. A hovorím, je to sranda, ťukedza. Takže tak, ale humor je spoločný. A robíme si srandu zo všetkých, zo všetkého, na všetky možné príležitosti, ale nemáme radi, keď si robia srandu z nás, to nie. Nie, prečo? To srande, nie, máme. Tak áno, ale samozrejme vždy to vracame dvojnásobne, alebo trojnásobne. Ty doma razy, ale teba tisíc razy. Aj posledné slovo musí byť? A posledné slovo vždy musí byť, lebo napríklad ja prídem do práce, otvorím dvere, dobre, ráno kamaráti, o 7-8, ako kedy a už len počujem, ahoj, že je tu a už tak domno, to je také krásne. Sme ženatí, on má dvoch chalanov, ja mám dve deti, ja už som detko, ja už mám trojmesačného vnúčika, pozdravujem, Davidko. Čo? Vyzeráš? Nevyzerá, on sa mladý ženil, vieš? Áno. Neudržal si, no to nepoviem. A to sú následky. To sú následky, nervy na úzde. A čo naše ženy, no neviem, no... No boja sa toho, že či to budú aj pozerať, že či sme hambu tuto nespravili. Áno, akože teraz to ešte dobre točíme, hej, ale až pôjde do telky, tak asi budú chodiť kanálmi. Ako povedal iným chalení, partia povedala, že prvé, keď sa to začne vlastne live, teda vysielať Jojka, naše diely, tak prvé diely budeme pozerať spolu a v krčme, že všetci a budú na nás ukazovať, a Dilinovia. Dilinovia z Nového mesta, no.